Ty sa do hora vyšvihneš, ale za mi len tvoju váhu padáš. Ako sa hodíš o zem? Ale to bola po zemi strela. Keby išla vrchom, možno. Ma. Dobre. Ten dvojka je dobrý. Sorry. Loptu do piči. Lebo my máme nacvičené iba to státe. Nemáme nacvičené iš dopredu. Venezuela, my dream is Honduras. Holidovi. Máme už malo chyba. Super Bunny. Wir
Ľava línia, hej! Vysad! Vysad! Marek, zadaj, je piči. Thank you.
Je to taký zlepený. Je to taký zlepený. High five. 6-3? Koľko? Keby boli o toľko lepšie, nepoviem, ty kokos, ale nie sú. Dopredu určite.
viac točia loptu, to je všetko. No a to je, že my nevieme nič. To môže kozáčku. Nemôžeš robiť kozáčku. Tak ale nešiel na nohy nikomu. Ale mne predtým išiel. Tak ale tu nie je rozhodca.